nemožné začína vetou. Začína pocitom, že niečo nesedí. A ty to ignoruješ. Klamár neklame stále. Klamár klame strategicky. Výskum psychológie správania hovorí jasne. Väčšina klamárov nepôsobí nervózne, pôsobia presvedčivo. Pretože ich cieľom nie je pravda. Ich cieľom je kontrola situácie. Klamár sleduje reakcie, nie fakty, neodpovedá na otázku. Odpovedá na ohrozenie. Keď klamstvo prichádza od niekoho blízkeho, mozog neurobí racionálnu voľbu, uprednostní vzťah pred realitu, nazýva sa to kognitívna disonancia. Keď pravda boli viac než strata, mozog si radšej oné fakty, ako by mal prijať realitu, preto si ignoroval signály. Nie zo slabosti, ale z väzby. Lož nie je problém informácie. Je to problém dôvery. A keď prestaneš veriť sebe, systém funguje aj bez klamstiev. Klamár mení tému. Klamár zvyšuje emócie. Klamár sa hrá na obeť, nie preto, že trpí, ale preto, že emócie vypnú tvoju logiku. Hnev, plač, ticho. To všetko sú nástroje, nie odpovede. Najnebezpečnejšie klamstvá nie sú veľké, sú malé, časté, nenápadné. Volá sa to normalizácia, postupne si zvykneš, že niečo nesedí. A prestaneš sa pýtať nie preto, že veríš, ale preto, že si unavený. Existujú klamstvá, ktoré vo vzťahu nemajú miesto. Klamstvo o vernosti, klamstvo o úmysloch, klamstvo o zodpovednosti, keď niekto klame o tom, kto je, čo robí a prečo to robí. To už nie je ochrana vzťahu. To je jeho sabotáž. Pravda prináša úľavu, aj keď bolí. Manipulácia prináša chaos, aj keď znie presvedčivo, ak po rozhovore cítiš zmätok. Niečo je zle. Telo vie skôr než hlava. Intuícia je vzorec, ktorý si ešte nepomenoval. Keď mlčíš, systém vyhráva nie preto, že má pravdu, ale preto, že nemá odpor. Vzťah, kde musíš stále čítať medzi riadkami, nie je hlboký. Je nebezpečný.